Citlivo vnímam, že sa začínajú majdany pod vlajkou PS a budúcim lídrom Malým Korkom. Pre svoje úchylné ciele neváhajú zneužiť odkaz 17. novembra. To, čo nás všetkých vtedy spájalo, bola nádej. A nádej je to, čo potrebujeme aj dnes. Akú nádej? Nádej ďalej cicať štát cez mimovládky? Pripomíname si ich odvahu a túžbu po lepšej a spravodlivejšej spoločnosti. Spravodlivosť a lepší život len pre vás progresívnych? Už túto nedeľu 17. novembra sa stretneme, aby sme si tieto hodnoty pripomenuli. Ukážme, že demokracia, sloboda, ale aj nádej sú hodnoty, ktoré sú dôležité aj dnes. No aké sú to tie ich hodnoty? Žiť z práce iných? Terorizovať povinným opichávaním? Vypínať nepohodlné weby? Zatvárať za iný názor? Pretláčať toxické duhové ideológie? Mentálne przniť deti a mladistvých? To je návrat k totalite s nálepkou liberálnej demokracie. Ďakujem. Za mňa nie.